Hral v akčných filmoch, je to Jean-Claude Van Damme, máme ho. Dobre, dobre, nie? Výborný. Bol si výborný, ale dávam ti nie. Ježiši, nie, počkaj, neprvný. Dobre, jasné. Moderátorka, ktorá sa teda objavuje na tejto televízii. A je nová, novou tvárou v tej relácii. Všimla si si, ako mu odlahlo, ako ohožil sa na zúka. Pozri, ako to znelo. Počuť ten kameň, jak padol. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.